Neviem, čo znamená byť davičiarom, ale viem, že pokiaľ by na svete vládli ozajstné hodnoty a každý človek si vstúpil sám do svedomia, tak by už viac nebolo podstatné, či sme pravičiari, ravičiari, liberáli alebo niečo iné, niekto iný. Myslíš, že sa to zlepšuje, tá situácia? No určite áno, samozrejme, že sa zlepšuje, tak stále viac a viac na internete vidím ľudí, ktorí zdieľajú odkazy nejakého takého typu že vyzerajú, že už majú trošku viac jasno vo veciach, že už nie sú tak manipulovaní médiami. Tak ja neviem, v Košiciach je jedna dosť veľká grupa ľudí. Tomu hovorím takzvané košické podsvetie, tým akože naši umelci alebo to všetko, čo tak beha hore dole. A myslím, že je nás vcelku dosť tých ľudí, ktorí vnímame ináč a máme chuť niečo urobiť ináč a chceme, aby to bolo lepšie. Čo potrebujú ľudia? Aby sa potrebujú nejaké jednotné heslo. Niečo, čo už nás nebude deliť na Židov, moslimov, Arabov a neviem čo všetko. Na bohatých, chudobných, na zlých a dobrých a neviem ešte, aké prirovnanie mám nájsť. Ale nájsť niečo, čo máme všetci. Podľa mňa akýsi vnútorný chtič po slobode je asi to, čo my si vo vnútri všetci cítime, aj keď niektorí možno už radšej zabudli, alebo sa tvária, že to necítia, alebo sa z nich stali kamene. Je viacero vecí, ktoré sa musia stať na to, aby ľudia zmenili spôsob myslenia alebo zmenili pohľad na vec. Väčšinou je to zariadené tak, že keď už človek veľmi vystraja, tak príde nejaká katastrofa. Či už v rodine, príde nejaká choroba, keď ideme sa pozrieť ako na jednotlivca alebo na krajinu, že prídu záplavy. Alebo proste stále sa stane niečo, čo toho človeka má zastaviť, aby sa na chvíľu nad sebou zamyslel. Väčšinou to prichádza v trápení. Ešte som si nevšimla, že by sa človek nad sebou zamýšľal práve vtedy, keď je najšťastnejší, najzamilovanejší, alebo proste je v nejakej euforii. Ja kapitalizmu neverím, lebo kapitalizmus je pojma fašizmus. Všetci otroci bank a tvárime sa, že žijeme v demokracii. A toto je to, čo by ľudia mali pochopiť. A mali by pochopiť, že není žiadna politická strana ani žiaden subjekt, ktorý ich zachrání. Oni sami musia začať konať a musia sa rozhodnúť, na ktorej strane stoja, aj keď to vôbec nie je jednoduché. Toto rozhodnutie a potom tie činy, ktoré to obnášajú. Ako ty vnímaš rozdelenie politické na pravicu a ľavicu? Tak pravicu vnímam ako kapitalistov a ľavičiarov vnímam ako skrytých kapitalistov, ktorí sa tvária, že ich zaujímajú nejaké ľudské hodnoty alebo nejaké otázky, sociálne otázky, ale všetko je to jeden biznis pod iným názvom. Čiže ty sa nepokladáš za ľavičiarov? Tak ja sa v prvom rade pokladám za človeka ako obyvateľa tejto planety a rozčlenenie a škatulkovanie na tieto politické hovadiny je, mi príde úplne neviem ako to nazvať, hlúpe, zbytočné, rozvracajúce. Chceš povedať ešte niečo k tomu? Tak chcela by som poprosiť asi ľudí, aby sa nebali a aby boli úprimní sami k sebe, aby boli čestní, ak môžu, to dá možnosti čo najviac, aby bojovali za to, čo mu veria, aby chceli slobodu a aby hľadali to, čo nás spája a nie to, čo nás rozdeľuje.